Za 1,25 milióna si môžete kúpiť napríklad luxusnú jachtu, obrovskú vilu alebo celý hotel. Za takúto cenu sa ale najnovšie vydražil aj najdrahší poštový holub na svete. Pozrite sa, ako tento svetový rekord padol. Toto je Armando, najlepší holub v pretekoch na dlhé vzdialenosti v dejinách Belgicka. Je pokojný. Oveľa pokojnejší, než sme my. Rešpektovaný belgický holubár Joël Verschoot sa ho rozhodol dať do internetovej aukcie spolu s ďalšou stovkou vtákov zo svojho chovu. Dražba trvala niekoľko týždňov. Armando už ráno v posledný deň aukcie stal viac ako 376 000 eur, čím pokoril doterajší svetový rekord holubice Nadine. Atmosféra v chovateľovej rodine však začala najviac husnúť až štvrť hodinu pred koncom. Už je to vraj 542 000, alebo 548 000. Teraz už 500 000 eur. Cena strmo rástla aj počas tohto rozhovoru. A ako sa cíti Armando? Je trochu vystresovaný. Cíti, že sa niečo deje, keď ho tu stále ukazujeme. Najradšej by sedel vo svojej klietke. To už sa musel ísť zvedavý chovateľ pozrieť na chod internetovej dražby dovnútra, aby na vlastné oči videl rýchlo stúpajúce cifry. Keď pokorili hranicu 1 milióna, oslava sa mohla začať. O špičkového holuba sa do poslednej minúty bili dvaja čínski holubári. Ich túžba mať Armanda doma v holubníku vyhnala jeho cenu nakoniec až na 1 252 000 eur. Som dojatý. 1 252 000 eur. To som nečakal. Čo budete robiť teraz? To ešte neviem. Internetovú dražbu považuje za viac ako úspešnú. Zarobil na nej dokopy 2 milióny eur. Chovateľstvo je však vždy viac o vášni, než o peniazoch. Preteky holubov, ktorých vypustia stovky kilometrov od domova a súperia o to, ktorý priletí ako prvý, má dlhoročnú tradíciu aj u nás. Príchod kupcov z Ázie však chovateľstvu vdýchol nový život. Ivana Miklánková, televízia Markíza.